Raz sa ma niekto pýtal, ešte keď som robil automechanika a mal som 22 rokov, 23 rokov, niekto sa ma pýtal, lebo počul, ako hovorím evanjelium, ako rozdávam traktáty, knihy a tak ďalej, v špinavých monterkách, celý od oleja. Ešte aj ten traktát bol od automechanického mazu. A on mi hovorí, Boh, Kristus, kto by tomu dnes veril? Ľudia už dospeli vo vede tak ďaleko. Každému je jasné, vedci to dávno dokázali, že Boh neexistuje. A propo, ešte mi povedz, aký je zmysel tvojho života, keď hovoríš o niekom, kto neexistuje. A vtedy mi Pán dal zjavenie, úplné zjavenie. Lebo o zmysle svojho života som nejak normálne nerozmýšľal. 22-ročný chlapec, plný mozog futbalu a neviem čoho ešte. A otázka, že zmysel života, koho by také veci napadali, ne? A keď mi on dal túto otázku, pristihnúc ma pri kázaní evanjelia, zrazu to zjavenie so mnou zaburácalo. Povedal som mu, vieš čo, ja ti to zacitujem, čo je zmysel mojho života. Kristovými slovami. Oče, neprosím za svet, ale prosím za tých, ktorých si mi dal, ktorí vo mňa uverili, aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli. Aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet, lebo si ma miloval pred založením sveta. Toto je zmysel môjho života. Aby som videl slávu, ktorú mal Syn u Otca prv, ako bol svet. Aby sme v tej sláve žili. Kochali sa v sláve Boha. V sláve Krista. Lebo to sú všetky poklady múdrosti a známosti. Poznanie Otca a Krista. Keď som si to predstavoval ako mladík, a to je jedno, či mám 100 rokov alebo 20 rokov, je to mimo našu predstavu. Pavel sa z tamade vrátil a povedal, že to, čo som tam videl, to, čo tam Boh pripravil pre tých, ktorí mu ho milujú, ten zmysel života, ktorý nám Boh pripravil v slave svojho syna, na mysel nikdy ešte neprišlo žiadneho človeka. Nemohlo ho to napadnúť. Do uši sa mu to nemohlo dostať. Nikto nemohol prísť a povedať mu to. A oko to ešte nevidel. Čo Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú, hoci ho nikdy nevideli. A ktorí sú ochotní zavesiť svoj život za to, že radšej budú mať Krista ako tento pozemský život, ktorý u každého človeka aj tak rýchlo a chytro skončí.